Je 30. marec, začínajú aktuálne správy. Ministri zahraničných vecí Srbska Nikola Selaković a Česka Tomáš Petříček uvítali dnešné zrealizovanie hospodárskeho fóra týchto dvoch krajín. Vyzdvihli, že spolupráca medzi nimi je na dobrej úrovni, no pripustili, že existuje ešte dosť priestoru na jej zlepšenie. Selaković pri otvorení hospodárskeho fóra vyzdvihol, že sa ekonomická spolupráca medzi Srbskom a Českom zakladá najmä na obchodnej výmene a čoraz väčších českých investíciách v Srbsku. Podľa jeho slov, tovarová výmena vlani dosiahla obrat 1 200 000 000 eur. Šéf srbskej diplomacie dodal, že Česko bolo vlani na 11. mieste, čo sa týka zahraničných obchodných partnerov Srbska. Prezident Aleksandar Vučić oznámil, že každý dôchodca ako pozornosť dostane od štátu vitamíny C a D a tiež zinok, pretože podľa slov lekárov sú to zložky dôležité na posilnenie imunity a ochranu pred koronavírusom. Pre televíziu Happy spresnil, že 5. alebo 10. júna všetci dôchodcovia dostanú vitamíny minimálne na 2 mesiace. Ministerka baníctva a energetiky Zorana Michajlovičová oznámila, že pripravované nové zákony umožnia občanom, aby si samostatne vyrábali elektrickú energiu, čo zase zníži cenu tohto zdroja energie. Ministerka povedala, že nový zákon o energetickej účinnosti umožní, aby občania dostali finančné prostriedky na výmenu okien a dverí, pričom 50% prostriedkov zabezpečí štát a mestská samospráva a ďalších 50% vyfinancujú samotní občania. Ministerka uviedla, že občania Srbska spotrebujú až o 40% viac energie ako občania susedných krajín. Dnes v Bielej budove v Starej Pazove sa konalo stretnutie, na ktorom boli doručené a podpísané darcovské zmluvy v rámci regionálneho bytového programu, ktorý inicioval Komisariát pre utečencov a migrantov Republiky Srbsko. Obec Stará Pazova udelila pre rodiny utečencov prostriedky na kúpu 11 vidieckých domov so záhradami. Pre mnohých je zabezpečenie si vlastného bývania takmer nedosiahnuteľná vec, najmä kvôli nedostatku financií. Obec Stará Pazova už aj v minulých rokoch preukázala solidárnosť, a to cez rôzne programy podpory. Doteraz prostredníctvom regionálnych bytových programov bolo odkúpených vyše 100 domov s príslušným pozemkom, čím sa vyriešila bytová otázka pre mnohé rodiny, ktoré kvôli rôznym dôvodom museli opustiť svoje rodisko. Predseda obce George Radinovič, ktorý novým nájomníkom odovzdával zmluvy, povedal, že obec má tú možnosť takýmto spôsobom pomáhať ľuďom a že to budú robiť aj v budúcom období. Podľa najnovších údajov zo stránky COVID-19 RS za posledný deň bolo v Srbsku testovaných 18 528 ľudí, z nich 5471 malo pozitívne výsledky. Čo sa týka Starej Pazovy, za posledných 24 hodín zaregistrovaných 58 novonakazených a aktuálne je počet aktívnych pacientov až 717. Ako sa RTV Stará Pazova dozvedela priamo z Domu zdravia, posledné 2 týždne počet pacientov, ktorí prídu na prehliadku do COVID ambulancie, neklesá pod 200 denne. Kvôli ľahšej organizácii práce Rengen Plus sa robí v hlavnej budove a vchádza sa smerom od parku. Tento vchod je označený smerovými šípkami, aby sa pacienti ľahšie orientovali, a je vyznačený aj páskou, aby sa v čo najväčšej miere zabránilo kontaktu medzi zdravými a nakazenými pacientami. Ešte informácia o očkovaní. Proces prebieha riadne podľa zoznamu prihlásených, ktorí sú pozvaní na presný termín, a zároveň s vakcináciou prebieha aj revakcinácia. Od zajtra do Domu zdravia v Starej Pazove budú dodané aj nové zásoby ruskej vakcíny Sputnik V. Prvých 170 ľudí, ktorí si žiadali túto očkovaciu látku, už dostali aj pozvánku s termínom očkovania. Čínska Sinopharm vakcína je rezervovaná zatiaľ len pre tých, ktorí počas minulých týždňov prijali prvú dávku od tohto výrobcu. Od pondelka 5. apríla začína zápis detí na rok 2021-2022 do predškolskej ustanovizne Poletárad Stará Pazova a trvať bude tento zápis do 30. apríla. Žiadosti na zápis môžu rodičia vyplniť elektronickou formou cez stránku e-úpravy. Všetky bližšie informácie poskytnú pracovníci Poletárca na čísle 062
565 141 alebo 062 565 477 alebo mailom na adrese eupis.poletarac@gmail.com. Výhodou elektronického zápisu je, že rodičia nemusia všetky potrebné dokumenty zháňať a osobne ich odovzdávať, ale všetko sa rieši automaticky, elektronicky, potrebná dokumentácia z matriky, sociálnej poisťovne a potvrdenie o bydlisku sa rieši už bez aktivity rodiča. Príslušníci ministerstva vnútra v Starej Pazove chytili 38-ročného SP kvôli podozreniu, že sa dopustil trestného činu ohrozovania bezpečnosti. Je podozrivý, že pod vplyvom alkoholu sa vyhrážal 73-ročnej žene na jej vlastnom dvore. Zadržaný bol na 48 hodín a ďalej bude predvedený pred základný verejný súd v Starej Pazove. V 25. kole srbskej futbalovej ligy skupina Vojvodina futbalisti jednoty budú zajtra ako hostia hrať v Zrenjanine a ich súper je klub Radničky Zrenjanin. O mladinac z Nových Bánoviec bude hrať proti borcom v Sekulách a Dunaj na svojom teréne privíta futbalistov Hajduka 1912 z Kuly. Všetky zápasy začínajú o 16. hodine. V stredu polooblačno, do obeda viac oblakov, po obede už aj slnečné intervaly. Teploty od 9 do 19 stupňov a čo sa týka vetra, do obeda slabúčko zafúka z juhozápadu a po obede sa smer obráti, slabý vietor pocítime zo severu. A na záver ešte meninové gratulácie. Dnes je v kalendári meno Vieroslava, zajtra oslavuje Gabriela. Dámy, blahoželáme a všetkým vám príjemný zvyšok dňa.